Krásny čas vám prajem, drahí priatelia, namaste. Toto je možno moje posledné video z Mexika. Neviem, či ma aj dobre počuť, pretože oceán je veľmi búrlivý. A tu v Mexiku mi priniesol obrovské zmeny. Chcem sa vám všetkým poďakovať za podporu, za lásku, za sledovanie videí, za zdieľanie. 3 mesiace, ktoré priniesli nesmierne veľa mojich skúseností, čo sa týka tvorenia. Namaľovala som 34, najskôr som si myslela, že 33, nakoniec ich bolo 34 obrazov. Wow, úžasné. Kalendár na rok 2020 je hotový. 365 afirmácií. Všetko je pripravené. O 2 dni odchádzam. Chcem sa veľmi poďakovať tomuto miestu, tomuto portálu v Šambale. Všetkým ľuďom, mojej rodine, doma. Mnoho poznaní si odnášam. A jedno z tých najdôležitejších je, že na to, aby sme boli tvorcami, vedomými tvorcami tej zmeny, ktorou teraz prechádzame, ktorú tvoríme, tá najjednoduchšia, najradostnejšia, najprirodzenejšia energia, ktorá nám pomáha tým prejsť a stať sa tou zmenou, je tvorenie. Tvorenie v nás otvára dary, o ktorých ani netušíme. Práve som sa zamýšľala nad tým a uvedomila som si, že po celý svoj život som kreslila postavičky, kreslené postavičky so zavretými očami. Asi preto, že jednak preto, že som túžila nasmerovať pozornosť dovnútra, alebo keď zatvoríme oči, tak môžeme lepšie cítiť, čo je vo vnútri. Ale zároveň preto, že namaľovať oko bolo pre mňa niečo nesmierne posvetné a vzácne. A tu sa tie oči otvorili. A keď som zistila tú krásu, ktorá plynie z toho poznania, že čokoľvek vytvoríš, tým sa stávaš. Moje oči sa otvorili. Začala som zažívať viac radosti, viac prirodzeného šťastia. Zrazu tie problémy, konflikty, očisty a neviem čo. Tá stará energia sadla na zadné sedadlo. Proste to tvorenie je obrovská energia, vlny nového vedomia, ktorá má pre nás pripravené nesmierne prekvapenia, pre nás všetky. A každý z nás máme v sebe niečo, čím môžeme tvoriť. Každý z nás to môže nájsť. Niekto tvorí mandaly, niekto vyšíva, niekto hrá a komponuje hudbu. Niekto opatruje a stará sa o deti, o starých ľudí. Čokoľvek, čo robíme s láskou, čokoľvek, čo tvoríme s láskou, je vlastne vedomé tvorenie, je tam naša energia. Len si je dôležité to uvedomiť a vnímať, že čokoľvek, čo v sebe nesie passion, vášeň, radosť, nesie v sebe tú božskú energiu, posúva nás a odhaľuje tie božské dary ducha v nás. A to, keď otvoríme, zrazu spoznávame seba, spoznávame iných, priťahujeme druhých ľudí, stávame sa sami sebou. A to je tá zmena. To je tá transformácia. Dnešný týždeň začína 16. 16. je veža. Je to posun, ktorý prichádza zvonka v okamihu, ako sa spojíme so sebou samým. Je to 16. Ja, 1, 6, keď sa spájam sama so sebou. 7, tvorím vedomú zmenu. V okamihu, ako začínam tvoriť cez radosť a lásku. Všetky nešťastia ma obchádzajú, pretože v skutočnosti všetky nešťastia
vibrujú na inej vibračnej frekvencii, ako je energia šťastia. Keď tvoríme šťastie a tvoríme radosť, to je tá jednotka. To životné, tá životná energia toho dňa, tých nových začiatkov týždňa, ktorý začína 16.9. 7.1.8. Osmička, kľúč. Vášeň, sila, radosť, nadšenie, kontrasty, ktoré, keď príjmeme, vytvárajú tú iskru. Keď ideme s odvahou do niečoho úplne nového, tak sa v nás otvára nový život a my mladneme. Len je dôležité to nájsť a mať odvahu začať niečo nové. Pretože tým obnovujeme seba, tým prestávame starnúť. Tým obnovujeme našu myseľ. Tým obnovujeme novú iskru lásky v nás. A tým prirodzenejšie a rýchlejšie oživujeme bunky v našom tele. Tu, v tomto úžasnom mieste, v tomto bohemiu, vám to ukázať. Bola včera výstava mojich obrazov. Už sú všetky dolu. Ale toto miesto si to bude pamätať. Šambala. Prajem vám, aby ste našli tú svoju iskru nadšenia, vášne. Objavili to a rozdúchávali ten plameň. A ponúkli to iným ako službu, ako zdieľanie. Bez strachu. S radosťou. Pretože to sú krídla, ktoré potrebujeme všetci. Pozdravujem vás domov. Ešte určite nejaké video natočím.